Ja ťa vítam u dnešného videjka a dneska budeme hrať Steel Brainerd a skúsime ukradnúť čo najviac najlepšiu vec a po každom videjku budeme mať ešte viac a viac ťažšie veci na splnenie challengeov. Napíšte mi do komentára, čo mám urobiť ako na ďalšie videjko ako za challenge. Napríklad niekoho oskémovať na mojom private, keď budem mať, alebo ja neviem, hoci čo píšte a ja skúsim najviac lajkované teda komentár urobím. Ja splním to. Ideme teraz dáme si napríklad nejaký čas, napríklad za 10 alebo za 15 minút, čo najlepšiu vec ukradnúť. Už tu máme lavaku Saturnitu, jo? Tak, dám tu takýto klonovač. Dám tu tento... OK, tak brosky. Tralala, to potrebujem na rebirth. Tak guys, to potrebujem, ale že fakt, že... Oh gosh. Rýchle, bro. Bro, nešetři mne! A daj mi toho tralala, to potrebujem na rebirth, jak vidíte. Už mám skoro všetko, len nemám tralala. Kam keby som to získal, to by bolo best. Poď. Rýchlo. Jo. No way. Ne, ty pečku, prosím, nedelej mi. Jo. Ty, díky. Brosky mi to daj. Počkaj, bro. Tak to není asi on. Yes, guys, tak máme rebirth. Ale neviem, či si ho chcem dať. Prídem ho... mňa to nezaujíma, proste... Máme nové veci, tak proste musíme to udiať, víte co. Díky. 100 miliónov. Oh my gosh, to je celkom málo, no. OK, dám si ho do friendov. Ja si skúsim v nejakých random hrách si niekoho pridať a skúsime ich oskémovať na ďalšom videjku, ak bude. Voice, alebo proste na nejaké hru. Napríklad na Steel Brainerd, jo, ale... Na čo sa mnou napríklad? Voice... Chat... Napríklad na nejakú random hru Neighbors Mic Up, OK. OK. Ja si tu pridám nejakých tých typkov. Možno budú mať niekto z nich private. Už si ma pridá nejaká typkyňa. Tak, pridávame si všetkých. Relivujem. A na ďalšom videjku ich budeme mať toľko veľa na private, že tu je najlepší videjko. Ideme sa napojiť na ďalší server. Toto je druhý server a zatiaľ sa mi podaril hatchnúť ako keby tralala, jo. Takže to je fakt bomba. Na budúce si požiadiem nejaký koberec alebo tak, lebo však... Typek tu má ďalšiu tralala. No tak bráško, díky, tu sú samé tralalinky. Jo. Secret. Prosím. Ja neviem, jak tam mám vyskočiť do prdele. Ne. Brosky. Nie. Ne. Bro. Ne, on to... Oh my gosh. OK, tak tuto už nič nebude, livujem to, lebo tak proste tam už nič nenájdeme. Ideme skúsiť na nejaký privatik, či tu bude niekto. To sú nejakí typci v nejakom... to je asi... A čo tento? Nemám permisiu, tak ideme na nejaký random server, jo. To sa nič nestane. OK. Ubehlo už vyše 5 minút. A zatiaľ žiadny lov moc veľký nemáme, jo. Zatiaľ máme iba tralala. To je ten istý typek. A on tu má tohleto, jo. Počkaj. 103 sekúnd. Ja neviem, či chcem čakať 103 sekúnd. Aj tak sa mi to nemusí podariť. To koľko stojí to odomknutie? Jo, OK. Ideme radšej na iný server, ak sa nám to podarí, jo. Skúsim ja nejaký random vybrať.
Aha. Tu sú asi sami boti, že jo? Ne, nejsú. No, tuto sú takí. A neviem, prečo sú to botovia. Toto není taká online alebo offline. Sú len boti. Skúsim sa na tohoto naboj. Možno tam bude niečo special. Ale nikdy nevieme. Jo. O, typek má 2 kvadiliony. Tak kamo, to bude opečko. To bude opečko. To bude opečko. Ojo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 j
Tuto je dosť dobré veci, kámo. Ó, 1,5 miliónu. Poď. Ó, poď. Typečku, ne. Poď. Ó, nie, prosím, nie. Ó. Čo? Jak to? Ten typek je cheater. On je cheater. Nie, a čo tu typek chce? Ja aj tak nič nemám, žiadneho brainrota. What is it? Kokso, TikTok Sahur, DJ Panda. Dáš mi to free, kamo? To by si mi splnil celé videjko, kamo. Jedného mi daj, prosím ťa. Jo, úplne pricaniny. Yes. Jo, díky. Nobiny pizzanini. Broski. On je ešte golden, guys. Kámo. No, čo ty, kočičko? Dobre. Confirmed. No way. Offer? Veď mi to dávaš zadarmo, kámo, prosím. Yes! Nubiny pizzanini. Bejkňák, nečum, jo. To je môj nubiny pizzanini, jo. O čo sa tu snažíš? Poď sem ku mne. Malý prošivček. Poď sem ku mne. Kamo, ty si aký rýchly. A víš co, ja na teba kašlu, nebo tu s tebou strácať čas. Môj čas je drahocený a ja mám posledné minúty do konca. A to je 8 minút do 15, jo. Ja neviem, guys, to sa mi nepodarí. Event. To sa mi musí podariť. Ja tak mením ten názor. Čo to tu typek váži na svojej safe baseske? OK. Hej, kamo, Lucky Block, keby mi to padlo, tak best. Máme celé videjko. Secret Lucky Block. Poď, prosím. Nie, 275 000, ale skoro sme mali Secret Lucky Block. Typek, čo to tu má? A toto môžeme ukradnúť. To vypadá celkom lákavé, ale... Komu typek? Veď to je iba za nejaký zatracený toto. Ty kokso, ale to je... Animácie sú fakt husté, ako. To si musíme povedať, že... Proste Steel Brainrod je GOAT. Proste napíšte mi do komentárov Sammy alebo Yandel. Mňa to strašne zaujíma, ale podľa mňa stále sú to tí Sammy. Akože ja fandím ako Sammy, jo. Aj keď v Grow Garden bol dobrý update, ale podľa mňa ako... Nevím. Dobre. Už tu nebudem obkecávať, ideme petardy. Petardy, brosky. A brosky, tu vánočná bejska, ale nič tam... Bro má krídla? Tu skade... Jaj, to je z toho eventu, typek to získal, jo. Rainbow, daj mi to, Hočino. Hočino, prosím! Oh my god. Ja potrebujem nejaký base server a nie samé hovadiny. Poď. Čo je toto za server? Uposity online? Ja nemôžu čakať, chápete to? Rýchlo X. Napojiť sa na ďalší server, ja nemám moc času. Zatiaľ máme tralala. Sice ja viem, že jeden Brainrod God, ale... Guys. Zase nebudeme takí nubaci, že iba jeden Brainrod God. Max 2 Brainrod God, jo? To už je fakt dobrý, jo. Alebo 3. Môj bože! Kam toto získam, už môžem ukončiť videjko. Prosím, please.
Felease, kamo, ja vôbec neviem písať do dnešného komentára. Ja vôbec neviem písať, jo. Spíš by mi to... Siegfried... Čaká. Ja som si tu zabudol môjho králika. Dáš mi ho, prosím? Prosím, daj mi toho králika, prosím! Prosím. Prosím. Nie, prosím! Nedelej mi to! Prosím. Nie! Prečo týmujete? Nie! Prosím, nedelejte mi to! Zabíjajú! Jo, pomáhaj mi! Nie, typek, prosím! Nic som ti neudelal! Nie! Typek! Prečo to robíš? Prečo? Nie! Baj! Ale W pro typka, mi chcel fakt pomôcť. W, Ben. W, fakt, že W. Píšte do komentárov W. Proste, on mi chcel pomôcť k tomuto videjku, on je fakt best. Ale skúsime tu stále zostať, kamo, však to je secretka! Ty boho! W. Niečo hovorí? Thank you, no problem, bro. No problem! This is nice. Typečko! Jeden brainrot. Jeden brainrot, kámo, prosím ťa. Musím... ona má aj dul, ale ja chci tohoto. Bantito. OK, guys. Kámo, ja neviem, koľko máme ešte času. Ja neviem, asi máme posledné 3 minúty, ale viete co? Keď sa mi toto podarí hečno, tak si dám vídeo. Čo je toto? Ne, ja som sa náhodou. Oh my gosh, ja som sa náhodou. On tu pre tú typku, kámo, sorry. Oh my gosh. Ty jeden. Ty si mi... Kvôli tebe som to nezískal, mohol som to získať. Ešte raz to prosím ťa kúp. Oh my gosh. Čakaj, tú typkyňu skúsim túto nalákať. Typečka, jo, klídek, jo. Nic si fakt ti... Počo. Nie. Kde si dala? Ona ho vymazala? Kamo, ne. Jak to mohla spraviť? Vymazať takého dobrého brainrota. Tak musím získať dul, guys. Keď nezískam dul, no tak končí videjko a už navždy ma neuvidíte. Až kým nezískam 1 milión lajkov. Nie! Ona to zase zamkla. Tak rád som sa s vami spoznal. Ahoj!